Láska. Pamätáš si, ako sme si spolu s Miškom čítali Malého princa? Si zodpovedný za všetko, čo k sebe pripútaš. Chceš byť zodpovedný za to dieťa? Na čo jej ponúkaš niečo, čo jej nemôžeš dať? Ale čo, trochu lásky, veď zo mňa neubudne. Ale z nej možno ubudne. Ona uverí tomu, že si jej otec a potom sa bude musieť vrátiť naspäť do detského domova. Ale Denny, ona je múdra, ona vie, že my dvaja sa len hráme. Ako vieš? Ty vidíš do hlavy? Ty presne vieš, čo to dieťa cíti? Nie, ale náhodou tomu rozumiem viac ako ktokoľvek iný. Keď som bol malý chlapec, tiež som nemal matku. A čo, môj nevlastný otec, ten si ma ani skoro nevšímal. Áno, a tiež sa objavila nejaká zázračná dobrá víla a hrala sa na tvoju mamu? Objavila a bola to naša susedka a bola mi niečo ako mama. Dobre, a kde je teraz? Odsťahovali sa. A ako si sa cítil, keď sa odsťahovali? OK, priznávam. Hej, visel som na plote a plakal som, ale vedel som, že to nie je moja skutočná mama, takisto ako Pipi vie, že ja nie som jej skutočný otec. Noel, proste nie je v poriadku, že si cez to dieťa liečiš vlastné rany. A čo mám byť na ňu hnusný? Mám ju od seba odháňať, keď vidím, že potrebuje pri sebe niekoho blízkeho? Ja kašlem na to. Veď toto je celé možno iba o tom, že teba vlastne štve, že nemôžeme mať spolu dieťa. Nie. Miško je aj môj, to vôbec nie je o tom, Denny. Ja len proste nerozumiem, prečo ti vadí, že som láskavý k nejakému malému opustenému dieťaťu, ja to nechápem. Ako tomu môžeš nechápať? To. Pardon. Prepačte, Denny, potrebujú ťa na sále, Ziva a Dušan. Idem.